Topertívy uvádza kolonizácia vesmíru. Dnes si predstavíme možné typy a stupne rozvinutých mimozemských civilizácií. Poznáme 3 základné typy civilizácií na tzv. Kardashovej stupnici, rozdelených podľa toho, ako dokáže tá ktorá civilizácia využiť dostupnú energiu vo svoj prospech. Civilizácia prvého typu dokáže skrotiť energiu svojej materskej planéty a všetky živly na nej. Je schopná ovládať počasie, zemetrasenia, vulkány a vie využiť všetku energiu, ktorú má k dispozícii jej materská planéta. Civilizácia druhého typu je vyspelý druh, ktorý bez problémov opustil planétu a vo svojom solárnom systéme spútal energiu materskej hviezdy. Takéto teoretické zariadenie si pri súčasnej technológii môžeme len predstavovať, ale konceptuálne by sa mohlo jednať o tzv. Dysonovú sféru. Dysonová sféra je obrovská vesmírna stavba postavená okolo materskej hviezdy, tak aby zachytávala všetku jej energiu. Špekulácie nad možným objavením takejto gigantickej stavby vytvorenej umelo vypukli v roku 2015, keď astronómovia zverejnili zvláštne sa správajúcu hviezdu vzdialenú 1500 svetelných rokov od Zeme. Bol zaznamenaný pokles jej žiarenia v nepravidelných intervaloch od 5 do 80 dní. Pokles dosahoval v jednom prípade až neuveriteľných 20%. Pre porovnanie, ak by preletela pred naším Slnkom najväčšia planéta slnečnej sústavy Jupiter, tak sa zníži slnečné žiarenie len o 1% a toto by sa samozrejme opakovalo v pravidelných intervaloch. Čo spôsobovalo nezvyčajné správanie sa tejto hviezdy, nie je dodnes známe. Civilizácia tretieho typu by dokázala ovládať energiu celej svojej galaxie a bola by pre ostatné typy civilizácií niečo ako božstvo. Ak je ale predpokladaný takýto vývoj civilizácií, vrátane tej našej, kde sú potom civilizácie tretieho typu, ktoré by ovládali našu mliečnu dráhu, osídlenie celej galaxie vyspelou technológiou by netrvalo viac ako 2 milióny rokov, čo predstavuje len zlomok života našej galaxie. V mliečnej dráhe je 400 miliard hviezd a z toho je nášmu Slnku podobných 20 miliard hviezd a z nich má zhruba každá 5. planétu v obyvateľnej zóne, čo je dosť priestoru na vznik života ako takého. Ale len jedna civilizácia tretieho typu je schopná spútať celú našu galaxiu. Toto predstavuje tzv. Fermiho paradox, ktorý poukazuje na rozpor medzi vysokou pravdepodobnosťou vzniku takejto civilizácie a tým, že sme zatiaľ nepotvrdili život mimo našej planéty. Možno taká civilizácia existuje, ale nechce sa miešať do nášho života a sme pre ňu ako chránený živočíšny druh. Možno sme pre nich ako delfíny. Prekážkou môžu byť aj tzv. Životné filtre. Možno si každá civilizácia prešla rovnakým vývojom ako naša, ale pri prechode z typu 0 k typu 1 nastal zlom, ktorý znamená zánik rozvinutých civilizácií, napríklad novou technológiou alebo vojenským konfliktom s modernými zbraňami. Podobné obavy sa vyskytli pri spustení časticového urychlovača v CERNe. Táto moderná technológia, ktorá nám pomáha odomýkať tajomstvá vesmíru a posúva našu civilizáciu k typu 1, mohla podľa niektorých znamenať koniec ľudstva. Tieto obavy boli samozrejme neopodstatnené, ale podobný princíp, kedy sa technológia obráti proti ľudstvu, nemožno vylúčiť. Jedným z pravdepodobných kandidátov by mohla byť technologická singularita v podobe vytvorenia skutočnej umelej inteligencie, ktorá bude vyrábať nové a inteligentnejšie verzie sama seba úplne autonómne, tak rýchlo, že ľudstvo nebude môcť spraviť nič, aby ju zastavilo. Možno sa podobný scenár odohral aj v iných častiach vesmíru, kde posledným krokom k dosiahnutiu prvého stupňa bola práve umelá inteligencia, ktorá zabránila civilizácii, aby obsadila galaxiu a vyvinula sa tak ďalej. Podľa vedcov je najzložitejší práve tento prechod k prvému stupňu. V súčasnosti je naša civilizácia typom 0,7 a k prvému typu by sme sa mali dostať v najbližších storočiach,
A možno to bude najdôležitejších 300 až 400 rokov v histórii ľudstva. Možno tisíce civilizácií už stáli na tomto istom vývojovom stupni, ale neprešli nejakým zo životných filtrov a preto tu nemáme vyspelých návštevníkov z vesmíru. Stojíme na prahu novej éry našej civilizácie, alebo sme len kúsok od jej zániku. Možno je pravda úplne jednoduchá a vo vesmíre sme proste sami. Dnes sme si predstavili možné typy rozvinutých civilizácií podľa Kardashiovej stupnice. Dolu pod video nám napíšte váš názor a ak sa vám naše video páčilo, nezabúdajte ho lajkovať, komentovať a odoberať. Budeme radi, ak našu tvorbu podporíte sdielaním. A nakoniec, ako vždy, ďakujeme.